Takže čaute ľudia, moje meno je Matej a ja vás vítam už pri 10. dieli z hry Ark Survival Evolved. A možno, že sa teraz na začiatku hneď pýtate, hej Matej, prečo si holý? Je to z jedného prostého dôvodu, pretože dneska sa vydáme do podmorského sveta a ja som si všetko svoje brnenie odložil, tuším, že to mám tu. Všetko svoje brnenie je tu, pretože som si urobil to podmorské oblečenie, aby sme mohli dýchať teda pod vodou. Takže sa tam určite spolu vydáme, plus som si vyrobil takúto voláku harponu, čo som pozeral takto dávať cez 200 torpor, takže dúfam, že 7 shipping bude dosť, pretože rád by som si niečo pod to vodou ochočil, aby sme mali niečo do vody. A tak, no čo sme teda v minulom dieli stihli, priviedli sme si domov túto krásnu vivernu, čo by som vám teda chcel ukázať, pretože som vám v minulom dieli hovoril, že ona v noci svieti, tak určite aj to si ukážeme, že ako teda svieti a tieto veci. Dobre, tak poďme rovno na tom. Ja tu rovno skočím do vody, uvidím, alebo nie, idem tadeto. Idem pre istotu tadeto, urobil som si sedlo iba na Megalodona. Tuším, že sa volá Megalodon, ten veľký žralok. Takže toho si určite ochočíme ako prvého, uvidíme. A uvidíme teda, že čo stretneme. Viem, že tu je aj nejaký Plesiosaurus. To by mala byť taká voláka obrovská, obrovská taká podmorská príšera, by som povedal. Takže uvidíme, aj na to už možno sedlo a dokonca aj s platformou, čo som teda pozeral. OK, tak oblečíme si to naše scuba oblečenie. Ejha, ešte sme hladní. Tak sa ešte rýchlo najeme. Poriadne, môžeme si to dovoliť. OK. Lebo pod vodou sa už jesť nedá. Takže necháme si rovno vytiahnuť túto našu pušku. Ideme sa aj kvôli tomu, pretože potrebujem... Teda potreboval by som... No, jak sa to volá, biele perly a ropu nejakú. Takže aj to je jeden z dôvodov, prečo sem idem. A ďalší z dôvodov, prečo idem tunak do podmorského sveta, pretože rád by som ho preskúmal. Už som tu raz bol, ako som spomínal v minulom videu. Mal som už aj jedného Megalodona, ale zabili nás, kde sú, ja vám ich ukážem, medúzy, pokiaľ ich teda nájdem, tak vám ich ukážem. Zabili nás medúzy, takže ten diel ani nevyšiel. Pretože bol to jeden veľký fail a jak som hovoril v minulom dieli, tak niekde v strede oceánu sa mi proste, tam je to, čo toto? V strede oceánu ma zabili. Takže to... Nemal som sa nejako dostať po tie veci. Kvôli tomu, že nemal som už toto oblečenie a nemal som ani materiál na to, aby som si ho mohol vyrobiť. Aby som ho dokázal teda vyrobiť. Nezobral som si kušu, takže dúfam, že nám bude... Budú týchto 8 šípok máme, tak dúfam, že nám to bude stačiť. Aspoň na nejakého toho Megalodona. Nech to tu nám rýchlo prejdeme. Ja hľadám, zatiaľ nevidím nič, čo je celkom dosť čudné. Pretože už by som rád začal ochočovať, lebo nie, že sa mi pokazí toto scuba oblečenie, tuším, že ono sa kazí pod vodou, no, hovorím. Už to má menej, ten dýchací prístroj, takže to bude problém menší. No, kde ste? To je delfín. To je taktiež delfín. Ale voláky žralok, že by? Či nie? Nenájde sa pre mňa voláky. To je delfín. Tak asi sa pre mňa nenájde. Či čo? Čo ty chceš? Teba nechcem. Ja chcem žraloka. Ty, ale ich je tu. Delfínov je tu plno, ale že by tu bol voláky Megalodon. Aha, tam je. Ale koľko je taká level? No, 12. To je nič. A tam je ďalší. Teba mi neukáže, alebo čo? No tak. Však mierim na teba, áno.
No čo? 16, to je... Ou. 104. Tohto chcem. Ideme na ňo. A tam je vedľa neho ďalší, ale ten je koľkatka. Teba zase neuvidíme, alebo čo? Štvorka? To je pohoda. Toho zabijeme keď tak na meso. Na to prvotriedne meso. Jo, a to je nejaký alfa, alebo čo? Ou, tak to som asi neurobil dobre. To je alfa. Oh fuck. OK, tak to bol troška fail. Tak to bol troška fail. Dobre, ja zajdem po veci. A vydáme sa asi niekde inde, lebo do hentoho ja radšej skákať nebudem. To nie je dobre. Skočím ja po veci a vydáme sa niekde inde. OK ľudia, tak ja som na inom mieste. Ja som konkrétne tunak. Doletel som semak. A vyvernú som schoval do pokebalu. A hneď ma tunak privítal žralok. Level Megalodon samec 32. A ja rozmýšľam, že či ho zobereme, pretože už máme iba 5 týchto oných. A dúfam, že nám to bude stačiť, tak pomerom na to. To je bola druhá. Tretia. No, štvrtá a máme poslednú. No, a máme problém. Nedá sa to z neho zobrať. Naval to sem, tuším, že sa to dalo zobrať. Tam písalo, že pokiaľ to nebude poškodené, takže sa mi to vráti. Oh, HPčka, HPčka. No čo, nezaspíš? Nezaspí asi. Tak to máme solidný problém, ale. Ja nemám náboje. Tak to je kravina. Tak to je solidná kravina. OK, tak ja zajdem asi domov po... pokušu a... vidíme sa znova tu, ak ideme ho uloviť. Inak, toto som vám chcel ešte ukázať, tú vyvernú ako svieti. Svieti nejak takto na modro, keď je teda tma, niekedy to lezie na nervy, ale niekedy to je celkom fajn. A celkom sa mi aj páči tá farba, takže super. A plus ešte okolo nej lietajú také one. OK teda, tak idem ja po tej šípy a vidíme sa znova tu. OK ľudia, takže ja som znova tu. Troške viacej som sa pripravil, ako môžete vidieť, tak som si zobral aj túto kušu. Máme tam 50 šipok uspávacích a takisto som skúsil ešte dať druhú šancu tejto harpune. Zobral som si 12 tých šipov. Tak môžeme sa teda ísť obliecť. A môžeme ísť na co? Už máme strašne málo. Už sme v polke toho. Už máme polku toho armoru minutého. Aha, level 100. Nice. Tak teba chcem asi. Ty ideš so mňou. Ešte som aj zistil, že kde som teda zomrel, pred tým, čo som teda vám spomínal, že ma zabili tie one. Tie medúzy. Tak už som na to prišiel, že kde to je. Tak môžeme sa tam ísť spolu rovno pozrieť. Dúfam, že mi to bude stačiť. Uvidíme. Lebo level 100 není zlé, a to je samica, nice. Do mňa si nekusneš moja, neboj sa ty nič. Malo by sa to dať potom nejako zobrať aj naspäť, ale netuším jak. Tie šípy. Jo, a tam je druhý.
Oh shit, ty si koľkatka level, ukáž sa. Oh. Tak to vyzerá tak, že oni sú spolu. Dobre, tak máme po nich. A teraz skúsime tieto šípy. Obyčajné. No poď. Tam je ďalší. Ty koreň. No čo, zomreš alebo nezomreš? Teraz zomreť nechcem, aby si zomrel. Uspať. Spí. Ou. Oh. Oni tu sú traja. No tak spí. Koľko potrebuje tých šípov, aby spal? Ja si myslím, že už uteká. Čiže za chvíľku bude spať. Ale ide po nás ten druhý. Kam utekáš? No, on spí? Nice. Rýchlo mu dáme nejaké narkotika. A teraz by bolo dobre sa postarať o tohto. Ja by som ho najradšej zabil asi. Lebo by som chcel ten Prime mít. A tam je ďalší, aha. Oni sú tu fakt traja. A ty si 12, ty pôjdeš rýchlo. Kamaráde, teba pokosím aj mečom. Takže ťa najprv uspíme. A potom pôjdeš dole. Alebo môžeme skúsiť aj takto. No, už je skoro mŕtvy. Ale ja. Oh, máš tu kamaráta, ja viem. Ejha, tak toto nie je dobré. Dobre, nice, jeden je dole. A teraz ešte tento druhý. Oni sú celkom slabí, ale... Ale má málo HP, joj. Hore. Má málo HP. Aj on, aj ja. Nie! No poď. OK, nevadí, stačí nám aspoň tento jeden. Vyťažíme z neho masičko. Oh, nice, to by malo stačiť. Ejha, ja nemám staminu, tak idem sa rýchlo nadýchnuť. A ideme mu to nahľadovať, to meso. Ten prime meat, či ten oný. Z rýb, čo je to? Prvotriedne meso z rýb. Rýchlo sa najeme. Nech sa nám troška doplňa HPčka. Necháme sa vydýchať a ideme za ním. Nabijeme si ešte. Neviem, či to je samica alebo samec, to musím pozrieť. No, ukáž sa, pozrieme to. Samica a tam je čo? Basiliosaurus, to sa dá ochočiť? Netuším, a ty budeš sa... Aha, ty si tiež samica. Dobre, nevadí, máme aspoň jednu, však to stačí, ale čo ma zarazí, tak že nemám z nej tie šípy naspäť. Ako to ma celkom mrzí. Dáme jej to, nech sa naje. No, to bude za chvíľočku. Za chvíľočku bude naša. Trikrát by to mala zjesť a hotovo. A plus dostane 49 levelov. Nice, to je pekné. Tam som zomrel.
Tam to akurát vidno. Tak tam povieme potom moje veci, tam by som mal mať aj nejaké perly a tieto veci. A tam je ďalší, aha. Tak ukáž sa. To sú všetko samice. Ale hen ten je pekne sfarbený, to je taká biela. Nevadí, máme už tuto. Táto je i tak level 100. Takže to je fajn. A chvíľku budeš zase papať, ona by mala jesť, keď má minus 30 jedla. Toto meso, takže... Dúfam, že nám to ináč bude stačiť, koľko ti to pridávam, až 45. Ja sa tu len musím obzerať, či náhodou... Tuším, že sa mi HPčka neobnovujú, to je teda problém. A treba si sledovať aj toto. Na chvíľku budeš jesť, tak makaj. No, Idem si nehať obnoviť HPčka a hneď prídeme za ňou. OK, ľudia, tak sme pri nej a už za chvíľku bude naša. Poslednýkrát sa naje. A máme to, ja som si troška obnovil tie HPčka. Nie naplno, ale aspoň volá čo. Získa 49 levelov, takže to bude 149. Čiže to je nice. Dúfam, že sa jej to pridá do niečoho dobrého. Budeme troška zvyšovať ten damage určite. Však uvidíme. Len teraz nech sa ešte rýchlo naje, pretože celkom sa tu aj bojím byť. Nerad by som tu ostával dlhšie, ako je potrebné. Tam tuším vidím dole aj perly rovno. Ešte nám to čosik vydá. Takže pôjdeme určite najprv po tie moje veci, pretože tam tuším, že som mal aj ropu, aj perly. Uvidíme. Teraz už nech sa... No, a yes, máme ju. Máme prvého vodného dina. Teraz rýchlo sedlo na ňo. Naskočíme, dáme jej toto. To rybie meso nech si nechá. A do čoho sa jej to vlastne pridalo? Troška do HPčok, troška do vydrže a taktiež aj do toho poškodenia. Nice. Nice. To je pecka. To poškodenie mala veľmi malé. Tam je čo? Tam je 90. Toho sa až tak nebojím. Potrebujem tu svoje veci. Tam to akurát vidím. Len tak, si treba dávať pozor na... No a už ide po mne. Nice. Tak poď. Moc sa neviem teda byť pod vodou. Ale už krváca troška. Bez problémov. No, nice. Čože? Ten je krásny. Ty koren, to som ani nevedel, že také farby tu môžu byť. Wow, škoda, že je taký malý level. Teda ona, to je ona, pardon. Škoda, že je taký malý level. Aha, tu mám tie svoje veci. No, tak čo si teda poberieme? Poberieme tie perly. Toto si zoberieme, toto si zoberieme. Toto skuba oblečenie, to si taktiež môžeme zobrať. A aj toto. A to bude asi všetko. Toto tu nám poviadzujem. Toto je zničené, aj toto si môžeme asi zobrať, no. Toto je zničené, to už mám nové, to aj toto. Toto si tiež môžeme zobrať. Aj to sedlo na toho megalodona berem a zoberiem asi aj tú sekeru a aj ten krompáč. A toto už môžeme poviadzovať. Alebo zoberiem aj ten ďalekohľad. A toto môžeme poviadzovať. A takisto aj toto meso. OK. Dobre, perly ti dáme sem. Máš ďalšie 4 levely? Tak niečo do hmotnosti a ešte aj do vydrže ti pridáme. Aj do tých HPčok som ti dal. Pozrieme sa na mňa, ako to vyzerá s týmto. Toto je fajn. Tieto plutvy, to som asi ani brať nemusel. Pretože tie držia. Ale nevadí, odložia sa. A toto všetko bude fajn. To meso dáme ešte sem. Ale tú ropu som mal teda pravdepodobne asi v tom mojom žralokovi, ktorý zomrel. Ani netuším kde, ale... Škoda, že máme samicu a že hento je samica.
Škoda, keby to je samec, tak ho ochočím, aj keď je sice malý level, ale... Ale aspoň nie. Je tu rýchlo vyťažím kúsok ropy, alebo nie, to nemám potom. Poďme to tu troška preskúmať. A tam sú zase, tam sú tie biele perly, pri ktorých ma zabili. Môžeme to ísť rýchlo pozrieť, tu omrknúť. Aj tu je kopu. A nevidím tu tie medúzy teraz. Takže ja rýchlo vyskočím a rýchlo to zoberiem. Najlepšie to bere rukou. Takže... Teda nie, najlepšie, tu sa dá iba rukou tuším zobrať. Poď sem. Nice, niečo máme. A za nami ide táto ona. Zabijem ju? Ona je ale strašne krásne sfarbená. Nechám ju žiť. Ja by som chcel nájsť hen tú veľkú potvoru. Toto ti sem prehodím. Počkaj, on ju zabije. To není dobré. No keď na nás zautočí, on ju zabije. No nič, musíš zomrieť. Otravuje z náš tu. Tak iba. No poď. Prepáč, ale... Nemáš tu čo hľadať, keď som tu ja. Nebudem ju ani žrať, pretože to je teraz pre mňa zbytočné. Meso mám pre ňoho dosť, takže či teda pre ňu. My máme tiež samicu, tuším. Dostala nový level. Áno, to je ona. Tak jej to dáme... Dáme jej to do rýchlosti troška. Tieto biele perly jej tu prehodíme. A pozrieme sa ešte rýchlo, ako nám to vychádza. Ešte máme kúsok toho kyslíku, ale máme ďalšiu onu. Čo som teda teraz zobral z toho nášho oného. Tu sme boli, tu sme ho zabili. A mňa zaujíma, či na tohto je sedlo. Basiliosaurus, no ukáž. Ukáž bodíky. Je na ňo sedlo. Že by to urobíme takto, že sa to naučíme. Ja si ešte rýchlo vymením oblečenie. Ale pri ňom sú tí rejnosti, či jak sa to volá. Pôjdu po mne. Nice. Hen tam je ďalší. Oh, ale to je dosť asi veľký level, toľko šípov nemám. Neviem, koľko šípov na ňo potrebujem. Keď to je level 112. Ja týchto odlákam preč, aspoň od tohto, uvidíme, či sa mi to podarí. Tu je ďalší Megalodon. Toho už máme, toho nechceme. Ale hen ten Basiliosaurus, či ak sa volá, tak toho by sme ešte zobrať mohli. Si myslím. Ja tu rýchlo vyletím. O, aké krásne sfarbenia majú! Je to preto, že som to dal na ten oný hardcore mod, aby som mal väčšie levely dinov? Aby sa mi spawnovali? Počkaj, to chcem pozrieť, ukáž sa. Aha, aj ten Ptero! Wow! Nie. Na čo provokuješ, kamaráde? Na čo provokuješ? No. Dúfam, že si šťastný. OK, ja idem pozrieť, koľko budeme potrebovať na toho Basiliosaura šípov, alebo jak sa volá. Na tú 112-ku tuším, že to je. A hneď sa vám ozvem. OK ľudia, tak ja som to pozrel a vraj by nám malo stačiť 33 šípov na 112 level. Či to je pravda, tak to neviem. Ale... Ale určite to zistíme. Oh, kľud chlapci, hej. Len som vám zobral vajíčko. Tu už za mňa nemôžete, čo? Haha. Nice. OK. Ideme ho teda pozrieť, ukáž, ktorý istý level. Neviem síce, na čo slúži tento Basiliosaurus, ale... Ale keď sme už tu, tak prečo nie? Prečo by sme ho neochočili, že?
Tu sú tí Reynoci, tu som ich odohnal od toho, kde je tento je koľkatka level, Lukáš? 20. Alebo že by kašleme na to a ochočíme iba nejaký malý level, nech to je rýchle? Ale počkaj, ja som tu od jedného už odlákal týchto oných. Tu je ten jeden, tu je. Neviem, či on je plachý, alebo on na mňa zaútočí, takže... Necháme sa prekvapiť. Ja takto vysadnem, ja ti písknem na pasiu, prosím ťa, nie, že mi ho zabiješ. On bude po mne útočiť. To už vidím teraz. No ale aspoň by som sa mohol trafiť. On uteká? Netuším, ale je pekelne pomaly, takže... Hop, rýchlo na ňo. A pomer rýchlo za ním. No, nice, tak to nebude problém. Potom, keď viete, na čo slúži, tak mi to môžete v komentároch napísať. Dúfam, že teda papá aspoň rybie meso. Pretože nič iné tu na nemám. Na čo slúži táto potvora? Není to ale agresívne, pretože to uteká predo mňou. Dobre, však ale ty už by si... Mali v tom prípade dole, ty si malý level, kamarát. Tam je ten mŕtvý megalodon, toho pojme zožrať, dúfam, že to papáme sa toto. No strieľaj! No, však už spí. Neviem na čo slúži, takže nám stačí určite taký menší level. Keď tak po prípade hovorím v komentároch, mi môžete napísať, na čo je... tento tuleň, on to vyzerá jak tuleň, na čo je to dobré? Dobre, ale dochádzajú mi šípy. Takže tu 100, 112 by sme neochočili pravdepodobne. A ja by som tam mohol dávať aj pauzy, nie že ho zabijem. No a budeš strieľať alebo nie? Neviem prečo, ale keď som blízko pri ňom, tak mi nechce strieľať tá kuša. Ale pod tou vodou mi to ide lepšie s tou kušou. Dozavrčal. No vyzerá, ako keby po mne útočil. Že keby mal po mne útočiť, ale neútočí po mne. Aha! OK. Tak ja som blbec. To sa ochočuje pasívne. Aha, OK. Tak toto v dnešnom dieli to je dvojitý fail. Pretože... Tak daj mi teda to sírové meso. Súrové meso. Ja som teda dobrý blbec, pretože... Prvýkrát... Som zomrel... Lebo som išiel ochočovať alfu. A teraz druhýkrát sa snažím uspať niečo, čo sa pasívne ochočuje. Čiže asi tak. Zabijeme ich? Ja si myslím, že áno. Ale ich sa tu zbieha stále viac a viac. Dobre, som plný zase. Toto odhodíme všetko. Nie, to prvotriedne som nemusel. Toto poodhádzuj. Všetko to meso. Dajme ti ešte dva. A taktiež niečo do hapečok znova. A poďme sa vydať za týmto, kde už šiel. Tam je. Či to nie je on? Či to je tá... To je ten malý level. Ja chcem tohto.
Aj keď síce neviem fakt na čo slúži, ale zase sú pri ňom. Hej chlapci, tunak sa nezbiehame. Zrazu aké pekné farby sú tu. No tak poď. Ešte aby nebolo málo, tak aj Megalodon došiel. Dobre, mám málo HP, mám strašne málo HP. Dúfam, že ma tu na ne zabijú. Lebo to by bol fakt fail. Pridám ešte rýchlo niečo. Nie, to som nechcel, dobre. Som teda do damage, ale aj tá rýchlosť teda není zlá. Takže to je fajn, toto rýchlo vyhač. Kým sa znova ku nemu priblížia té... Ktorý je to? Je to on? Dúfam. No ukáž si to ty. Nie, ty si level 4, ja chcem tu level 100. Och. Si to ty? Áno. No tak toto bude dlho trvať. Tak ja sa vám ozvem, keď to bude mať. Lebo toto bude troška najdlhšie asi, pravdepodobne. Takže ako náhle ho bude mať, tak sa vám ozvem. OK ľudia, takže ja idem poslednýkrát krmiť. Ako môžem vám povedať, že dúfam, že na niečo tento tvorík bude dobrý, pretože... Behal som okolo neho dobrú pol hodinu, kým sa prvýkrát najedol. Keď sa prvýkrát medzi tým prvým a druhým najedením, tak som za ním behal asi tak pol hodinu. A napadlo nás to na ďalší žralok a fakt to nebola sranda. A plus ešte, aby toho nebolo malo, tak sa mi už zničilo jedno to skuba oblečenie. To podvodné, takže musím bežať rýchlo domov. Kde sa vlastne nachádzame, no. Musíme ísť okolo toho Alfy. Takže dúfam, že tam v pohode dojdeme. Ja sa teda budem snažiť a vidíme sa teda doma. Pretože už tu na teraz asi nič nespravím. Mám perly voláke, takže to bude fajn. Ten za nami stíha? Stíha. Budem to musieť kontrolovať, no nevadí. Tam je čo? Ejha, ja tu na ňa nastavím ten ďalekohľad, tak ho rýchlo zober do ruky, kamarát. A pozri sa tam rýchlo. Není to ten Alfa? Nie, to je pohoda. Takže ja bežím s nimi domov a vidíme sa tam. Oh, počkaj, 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 počkaj. Ojajajajaj, utekaj preč, to je ten Alfa, to je ten Alfa. Nie, nie. Nie, prosím, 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 toto sa nemôže stať, prosím. No tak... Prečo ja musím mať také šťastie? Fuck. Jak to spravíme, hej? Ten Alfa nás zožerie. Ujdi. Jak to spravíme? Jak prejdeme okolo neho? To je dosť naprd. Jedine, že by sme to zobrali voláko takto. Ten pláva za nami, OK. Tam je ten jeden. Vedľa neho je aj ten Alfa. Na 100%. Ty ideš za nami? Ideš tak len, poď. Tam je ten Alfa, tuším, že to je on. Nie, to je ten, čo pláva s ním. S tým Alfom. Takže takto by sme to mohli dať. Kde sa akurát nachádzame? No. Alebo že by to bol ten Alfa? Nie. Super, takže takto prejdeme.
Na pohodu. OK, ľudia, takže ja plávam domov a vidíme sa tam. Ak by sa teda niečo po ceste stalo, tak hneď vám dám vedieť určite. A asi máme fakt problém. Poď, kamarát, plávaj. Ejha, tak máme fakt veľký problém. Pretože sa nám ešte zničilo aj to podvodné oblečenie. No, toto bude zaujímavé. Dobre, vyzerá to, že sme im utiekli. Kde sa akorát nachádzame rýchlo. OK, to už by sme mali dať. Takže vidíme sa doma. OK, ľudia, vyzerá to, že som ich obidvoch v bezpečí priviedol domov. Bál som sa troška, že či sa náhodou nezasekneme v tej onej. No ale nejak to tunak spravíme, to na to je celkom aj malé. Bál som sa, či sa nezasekneme na tej cestičke, čo tam máme urobenú. No dobre, ty už stoj, kamarát. Ale nezasekli sme sa, čože fajn, pobereme tieto perly. Toto zvyšok mu tu naneháme. Ja zoberiem ešte toto. Obidve skuba oblečenie máme zničené, takže hej, aj ty tu ostaň. Počkaj, ešte zavrieme bránu, nech nám sem nič nebehne. Tomu Alfovi sme sa vyhli, čož som spokojný. A ideme si skúsiť ešte vyrobiť to sedlo na toho Baryonyxa, či jak sa volá, tuším, áno. Takže skočíme dnuka. No hovorím, skočíme dnu. A poberieme si tieto veci, čo tu máme. Kde to je tieto? A oblečeme si to všetko. Pozerám, že helmu už máme skoro zničenú. OK. Toto môžeme dať asi zatiaľ semak. Tieto zvyšné, aj tieto pokazené. Takisto aj toto. Aj toto sedlo tu môžeme nechať, takisto aj šípy, kušu, túto k onu, harpunu. Dobre, to meso sa pokazí, to je v pohode. Ale kde dáme tie perly? Zmestí sa to tu? Nezmestím. Tie perly dám zatiaľ sem. Hotovo. Toto meso dáme do mraziaku. Aj toto a aj to vajíčko. To je ptera. To sme získali na tom ostrove. A tieto zbranie a to náradie by som mohol dať asi sem. Ešte sa zmestí, zmestí, super. OK, ja vyvolám z tejto onej, z tohto pokébalu našu Irvenu. Bože, nespí. Nespí, OK, dáme ti meso. Na. Nice. Toto hodíme sem. A ešte tu máme ten jeden ďalekohľad vlastne. Tak ten môžeme hodiť tiež sem, to bude taká naša záložňa bedňa. A on sa volá Baryonyx, tuším, že áno, pozrieme, že či tu na... Oh, to som nechcel, či tu na nemáme sedlo. OK, nemáme. Ale pozrieme, čo potrebujeme na výrobu. Ingoty, koža, vlákno, to máme, to je v pohode. To sa bude vyrábať tu určite. Jasné. Ingoty nie sú problém. Tie máme tu. Tu máme a takisto aj tu by sme mali mať. Ale neod... Aba, odnesiem. Takže na pohodu. No tak ukáž, na čo slúžiš, ty Baryonyx. Pozrieme jeho staty. No ale keby na nič, tak aspoň určite ho chce mať, takže to sa hodí určite. Pretože rád by som ochočil každého jedného dina. No, ukáž sa. Jaj, ty máš dobrú hmotnosť a vyrábaš ropu. Nice. Tak to je pecka. Máš dobrú hmotnosť. A aj životy. Ejha, čo nám tam dalo?
Zvyšuje odolnosť voči teplu a chladu. Wow. Takže to je pecka, takže to není také nepotrebné. A ešte vyrába aj ropu. A neviem, či má čo papať. Wow, daj to sem. Nice, dáme mu niečo jesť. Nech nám tu na nezomre chudačisko. Tak ale ja som myslel, že to bude iba skôr iba taký... na premiesňovanie vecí po mori, ale že by vyrábal ropu, tak to som netušil. Nice, to je na parádu, to sa určite hodí. Som si myslel, že tu vidím vajíčko. Ale nie. OK. Hop. No, hovorím, on vyrába ropu. Alebo je potrebovať asi veľa jedla. Daj sem ropu a dáme ti všetko to meso, čo máme. Takže nemusím chodiť po tú ropu. Biele perly mám taktiež. Počkaj, tú ropu môžeme rovno hodiť sem. No ale počkaj, to je iná. To je ropa surová. Nie, to je tá istá, ale... ja, toto je oni. No. Bože, teraz to nespomeniem. No, není to ropa. Je to ropa, môže to byť použité ako ropa, ale... to je atrament. Alebo také volačo. Ale to nevadí, keďže sa to môže dať na... na palivo, tak sa nám to určite hodí. Toto ti dáme dopredu. Ty pekne krásne vyrábaj, kamaráde. Tu seď, tu vyrábaj. Zaparkujeme ti to ešte... ešte nášho Megalodona. A super teda, takže podmorský späť máme preskúmaný celkom. Máme to, čo sme potrebovali. Máme dinou do vody. Takže to je taktiež super, to sa taktiež hodí. Ešte som spravili na tú nádrž, pretože keby ju nespravím, tak by sme ich nemali kde parkovať. Museli by ostať vonku. No a... ja skúsim zistiť, že prečo sa mi tu na teraz objavujú títo farební dinovia. Pretože ak sú také pekne sfarbení do zelená a do týchto, tak by to mohli byť aj iní. A tým pádom by sme si tu mohli troška spestriť ten, tú našu flotilu tých dinov. No ale každopádne. To bude pre tento diel všetko, ľudia. Ja sa s vami lúčim. Pokiaľ sa ti videjko páčilo, tak nezabudni hodiť like, po prípade pokiaľ by si mi chcel volačo poradiť, alebo by sa ti zdalo, že niečo robím zle, tak tam hoď určite komentár, rád si to prečítam, čítam si všetky komentáre. A taktiež pokiaľ nechceš, aby ti ušlo ďalšie videjko, tak tam hoď odber a taktiež začerkni zvonček. Ja sa s vami lúčim, majte sa fantasticky a ahoj.